Drahí poslucháči, vážení prítomní, v dnešnej dobe vedie novoročný príhovor už každý hlupák. Tým samozrejme nenarážam na hlavu štátu, či iné morálne autority, ktoré sú pre mňa samozrejme zdrojom vnútornej sily a odhodlania prežiť nový rok 2014, v čo najúprimnejšej duševnej čistote a presvedčení, že v živote je miesto pre radosť, šťastie, pokoj a jednotu dobra a lásky. Už to sú také keci, že keby som bol dramaturg v pošte pre teba, tak dostanem určite nejaké novoročné prémie. Osobne mi mierne uniká zmysel týchto príhovorov. Vždy sa iba zopakujú zaužívané frázy, ktorým aj tak nikto neverí. Ale o tom sú vlastne celé Vianoce, či ktorékoľvek iné sviatky. Iba sa neustále periodicky opakujú zaužívané zvyky, ktorých význam je mnohým tak vzdialený, že sa až vytráca ten pravý zmysel. Nový rok, Vianoce, narodenie Pištu v Letanovciach, to všetko sú len pomyselné milníky. Dátumy, ktorým pripisujeme špecifický význam. Zamýšľal sa už niekto nad tým, prečo majú ľudia zvrátenú potrebu vešať na mladú jedličku alebo kaktus čokoládové objekty známe ako salónky, ktoré budú následne opätovne zvešiavať, alebo keď ich stihnú zjesť, tak vlastne nemusia, ale musia aj tak jesť z toho stromčeka. Pritom každý normálny človek by si ich dal rovno z balíčka, aby ich nemusel vešať. Samozrejme, dnes už nie je tajomstvom, že vychádzame z tradícií starých Slovanov uctievajúcich pohanských bohov. Konkrétne sa jednalo o pohanské rituály na oslavu zimného slnovratu. Ale prečo teda v tradíciách pokračujeme? Niekto si povie, prečo nie? Osobne tvrdím, že dôvodov je mnoho. Samotné vianočné stromčeky, ako také je potreba vyrúbať, prepraviť, uskladniť a čo je najlepšie, na záver sviatkov ich zase vyhodiť do kontajnera strategicky umiestneného v bytových zónach spoločnosťou na odvoz a likvidáciu odpadu. Presne tak, odpadu. Kvôli 2 či 3 týždňom fiktívnej vianočnej idylky sme ochotní sa kolektívne podieľať na miliardovom plytvaní. Ale nejedná sa len o stromčeky. Napadlo niekomu, kde skončí väčšina baliaceho papiera, ozdobných mašiel a podobných dôležitých hmotných detailov, bez ktorých by Vianoce neboli Vianocami a my by sme sa prepadli do bezútešnej priepasti mentálnej disharmónie. Presne tak. Pozlátko, ktoré obaluje celé sviatky, sa stáva odpadom. Nič viac a nič menej. Aj keď pred pár dňami som počul o takej firme, čo vyrába baliace papiere, do ktorej dáva semienka a ten, kto dostane darček, si môže zasadiť ten papier a na jar alebo v lete mu vyrastú mrkvičky a má úrodu. 8 eur takýto kúsok. Ne, dík. Dennodenne na nás dorážajú omielané frázy, že sa jedná o sviatky pokoja, lásky a rodiny. Že hmotné dary sú druhoradé a ťažisko má spočívať v trávení spoločného času s blízkymi osobami. Keď je tomu tak, prečo kladieme dôraz práve na tieto druhoradé veci? Na to nech si odpovie každý sám. Ale sviatky vianočné máme už za sebou a tak je zbytočné rozoberať to, že ľudia sa úplne nezmyselne stresujú s háňaním darčekov, ktoré aj tak neprinesú tú pravú radosť. Nebudem vás nechucovať rečami o tom, že salónky visiace zo stromčeka fungujú ako pekelné pokušenie, ktoré nezmizne, kým ich všetky nepostrhávate potom, čo ste ich pracne povešali. A rozhodne vás nemienim zaťažovať úvahami nad tým, odkiaľ vezme obec každoročné financie na to úžasné vianočné osvetlenie. Toto hodíme za hlavu. Je to za nami. Máme 11 mesiacov pokoj, kým opäť nezačnú sviatky pokoja privádzať ľudí do šialenstva. Fáza odstránenia prebytočných objektov, akými sú jedličky, nás síce ešte len bohužiaľ čaká, ale väčšina ľudí je už zbehla v tejto bohumilej činnosti a každý má nejaké tie svoje osvedčené triky. Verejný prieskum ukázal, že najobľúbenejší spôsob je uloženie vedľa smetného koša určeného na zber a následný odvoz komunálneho odpadu. Nedá mi nepripomenúť, že nebyť tých hodín strávených vešaním rôznych farebných predmetov na stromček. Nebolo by následne nutné riešiť otázku odstránenia tohto tzv. Odpadu. Ale ako už bolo povedané, neznechutujme sa s takýmito malichernosťami. Pozrieme sa na niečo, čo je viac menej aktuálne. Nový rok, nový začiatok, nová šanca na zmenu. Keď si odmyslíme, že oslavou nového roka zamurujeme naše ovzdušie množstvom plynov pochádzajúcich
z vybuchnutých petárd, ohňostrojov či iných úžasných vymožeností, ktoré zlepšujú náš život. Keď zanedbáme, že si každoročne nejaké decko ostrelí oko alebo spáli ruky, môžeme konštatovať, že prelom medzi 31. decembrom a 1. januárom je skvelá šanca dať svojmu životu nový smer. Neexistuje lepšia príležitosť na zmenu ako 1. január. Len dodám, že by možno stalo za zváženie, že keď človek chce niečo v svojom živote zmeniť, nie je nutné s tým čakať na konkrétny dátum budúcnosti. Keď naozaj chcete niečo zmeniť, urobte to v tom momente. Napríklad tento škrečok sa rozhodol, že začne na sebe tvrdo makať. Začal presne v ten deň, keď na to prišiel, na túto myšlienku. A podarilo sa mu to. Kľudne si pozrite moje video, kde cvičí jak pán. A nepotreboval na to 1. január, jak všetci ostatní. Na záver len jednu takú myšlienku. Hovorí sa, že je dobré vedieť sa radovať z maličkosti. Tešme sa teraz zo sviatkov z príchodu nového roka. Pousmajme sa nad tým, že sme sa opäť o rok priblížili k našej smrti a nadšene očakávame to, čo nám budúcnosť chystá. Nemusíme kvôli tomu ale plýtvať všetkým, čo nám príde pod ruku. Skúsme preniknúť viac do hĺbky a neostať iba pri nadšení z prekrásne osvetleného námestia a elegantne zabalených darčekov. Skúsme sa zamyslieť predtým, než zavesíme gulu na strom, z ktorého každým dňom pomaly uniká život. Popremýšľame, než do nebies vystrelíme raketu na oslavu toho, že si opäť môžeme zaobstarať nový kalendár. Skúsme tomu všetkému dať nejaký dôvod. Iný ako ten, ktorý sme mali doteraz. Dôvod, lebo sa to tak robieva, nie je reálnym dôvodom. Je to len zvyk, ktorý je možno na čase zmeniť. Vedzte, že životu je jedno, aký je rok. A my musíme so životom držať krok. V opačnom prípade sa ocitneme vo svete bezduchej existencie. A tomu je nutné sa vyvarovať. Prajem teda úspešné prežitie tohto nového roku 2014 a všetkých ostatných, čo budú nasledovať. Nech sa váš život naplní tým právým pokojom. Na zdravie. Ďakujem za pozornosť. Budem rád, ak sa aspoň zamyslíte. Do počutia.